Hodina Zeme je najväčšou celosvetovou kampaňou. Zameriava sa predovšetkým na informovanie verejnosti o klimatických zmenách. Zhasnutím svetla na 60 minút vytvára symboliku spoločnej zodpovednosti za budúcnosť našej planéty a vyzýva ľudí, aby prispeli k zlepšeniu jej stavu. Do tohto ročnej Hodiny Zeme sa zapojilo 187 krajín sveta vrátane Slovenska. Mesto Partizánske pravidelne podporuje túto aktivitu Hodinu Zeme z toho dôvodu, že ľudia si uvedomujú, že globálne ekologické problémy, ktoré sme si spôsobujú, ohrozujú už samotný život a bytie ľudí na Zemi. A preto sa pripájame k tomu, aby sme svoju Zem v podstate udržali v tých intenciách, ktoré nám dovolujú na Zemi pôsobiť a žiť. Dôležitosť osvety si uvedomujú aj ľudia, ktorí sa v sobotu 24. marca rozhodli svojou účasťou podporiť túto akciu. Lebo málo vody, za chvíľku sa bude o vodu bojovať, je treba ju chrániť. Chcela som podporiť, aby som bola účastníkom toho, že to všetko pre Zem. Aby sme pomohli zachrániť našu Zem, pretože sa ničí proste. Treba pomôcť tej Zemi, samozrejme. Súčasťou Hodiny Zeme v Partizánskom bol aj lampiónový sprievod, na ktorý sa tešili najmä mladší zúčastnení. Ešte sme to nevideli a chceli sme vyskúšať, že aké by to bolo. Dokonca ja som tu prvýkrát a nevedela som, aké to bolo, tak som to chcela skúsiť. Aby som videla ohňovú show. Aj lampy. Práve ohňová show bola vyvrcholením akcie v Partizánskom. Pri pohľade na fakíra hltajúceho oheň publikum ani nedýchalo a účinkujúci dostali po každom čísle odmenu v podobe potlesku.